Takže ahojte, dneska som si pripravil video, ako vyhrať remixovú súťaž. Proste ide o to, že vám chcem pomôcť, aby ste boli úspešní, aby ste vyhrali nejakú súťaž. Ja viem, že muzika není primárne určená na nejaké preteky, výhry, súťaže, není, ale je to určitá cesta k tomu, jak vylepšiť kvalitu vašej hudby, vašej produkcie a ako ju odprezentovať svojim fanúšikom. Ukážeme si, čo je motivácia vlastne, prečo by si sa mal prihlásiť do súťaže. Ukážeme si, kde, na ktorých platformách sú vypísané súťaže, kde sa môžeš prihlásiť. Prejdeme si nejaké pravidlá, aby si sa nediskvalifikoval zbytočne, keď by si sa už do niečoho pustil. Plus vám ukážem produkčné tipy, ako zistiť a definovať tóninu, rytmus, ako usadiť vokál a tak ďalej. Takže nejaké produkčné tipy. Takže verím, že vám to pomôže a poďme na to. Poďme si ukázať, ako vyhrať remixovú súťaž, ako sa presadiť v dnešnej celosvetovej konkurencii, čo sa týka muziky. Takže, čo je motivácia? Peniaze. Videl som aj $700 odmeny. Môžete vyhrať aj software, $1300. Môžu vám dať kredity na nákup zvukov, $500 sa mi pošťastilo minulé. Oficiálne vám vydajú vlastne ten remix a budete mať ďalej podiel zo zisku. Zvýši si kvalitu vlastnej produkcie a spropaguješ vlastnú tvorbu. Získaš nové kontakty na umelcov a na ľudí, ktorí rozhodujú o tom, či podpíšu tvoje demo alebo nie, a dostaneš vlastne feedback od producentov. Takže príklad vám tu môžem ukázať, keď ste dostatočne aktívni, tak toto s Splice.com to je taká ako komunita, nie sociálna sieť, ale pre producentov, a keď si to zoberete, 3,5 tisíc ľudí si to pustilo, 70 lajkov skoro, a tu mi dávajú vlastne feedbacky, čo sa im tam páčilo, nepáčilo, aj nejaké akoby konkrétne rady, ako sa zlepšiť. Takže super vec, 26 ľudí reagovalo, takže v pohode. Takže to je tiež motivácia. Kde sa dá zapojiť do súťaže? Aktuálne sú najaktívnejšie tieto platformy: Metapop, Virb, Label Radar, Skill Music a Spinning Records. Môžeme si to len tak v rýchlosti ukázať. Metapop, tu si dáš competitions a nájdeš si, čo potrebuješ, stiahneš si, vytvor si profil, daj tam kontakty a vlastne ľudia, napríklad tuto 21 lajkov a 13 komentov, takže ľudia reagujú na tvoju muziku a získavaš vlastne nové kontakty takto, a buď ich smerujem na Facebook alebo na YouTube alebo na vlastné stránky. Takže to je Metapop, tiež som robil 2 remixy, čakám na vyhodnotenie, ako to dopadne. Ďalší, takže poďme konkrétne si ukázať, keby si sa už chcel zapojiť do tej súťaže, že ako vlastne máš postupovať krok po kroku. Toto zavriem, takže tieto linky vám dám pod video, aby ste sa mohli preklikať a pozrieť sa. Takže, jak sa to dá vyhrať? Musíš dodržovať pravidlá súťaže. Ja som si tu vybral nejaký príklad pravidiel, čo oni požadujú. A keď jedno z toho nesplníš, tak ťa diskvalifikujú a je jedno, ako to je dobré, proste ideš z kola von, takže týchto 5 vecí musíš dodržať. Príklad. Dĺžka remixu musí byť cez 2 minúty a ďalej a viac. Nesmieš používať nelegálne zvuky v tvojom remixe, takže nekradni nič z iných trackov, proste musíš mať buď to royalty free sample alebo vlastne proste z pluginov zvuky. Musíš použiť minimálne 2 položky, príklad vokál a basu, alebo piano, vokál, proste 2 musia zaznieť v tom tracku, novom remixe. Musíš dokázať, preukázať, že si to vytvoril ty, že si pôvodný autor, a musíš im ukázať aj projekt, ako vyzerá vnútri, na vyžiadanie. Tak, a vlastne môžeš sa zapojiť iba raz do súťaže. Nemôžeš každý týždeň posielať proste nové a nové remixy, proste jedna osoba, jedno entry.
Tak. Takže ukážeme si prakticky. Vybereš si súťaž, dobre, máš vybrať tu. Vybereš a zistuješ BPM, tóninu. Takže ja som si tu pripravil takto už záložky. To znamená, príklad na label radar, tu dáš opportunities, klikneš na aktuálne výzvy, čo kto sa môže zapojiť, takže tu si môžeš vybrať, či ideš do tejto súťaže, alebo do tejto, alebo do tejto. Príklad, ja som vyrábal pre týchto, lebo sa mi ľúbil pôvodný zvuk, také akoby francúzsky house, ako Daft Punk niečo. Hej, cena je tam, že ti oficiálne vydajú na Atlantic Records. Získaš 100 kreditov na týchto stránkach a za tie kredity si vlastne ty môžeš posielať dema a riešiť si tu veci akoby na týchto stránkach. A takže príklad, vybral som si toto, že idem remixovať, idem do toho, takže tu si dáš download stems a stiahneš si ich zvuky, z ktorých potom budeš vyrábať ten remix. Takže určite doporučujem, kúp si originálny track, aby si počul, ako znie, aby si počul, proste to bude tvoja referenčná nahrávka. Ako jemu to hrá, tak by to malo hrať aj tebe, lebo to je ten ich požadovaný zvuk. A takto majú radi, jak to má on v tom originálnom mixe. Takže treba na týchto stránkach alebo aj na Beatporte rôzne sa dajú nájsť informácie, takže rýchlosť to má 120 BPM a je to v D major v tónine. Takže pre teba je dôležitá tónina a rýchlosť. Rýchlosť si nastavíš normálne v Abletone tu a vlastne tóninu si ukážeme, ako sa vlastne hľadá v jakej tónine. Toto sú kľúčové informácie, lebo vlastne rýchlosť je dôležitá pri speve, lebo ten spev je naspievaný na 120 BPM. Ty keď dáš 124, tak sa ti to rozsype. Takže začni si na 120 a v D major. Teraz, ako zistím, v akých akordoch on tam hrá? Je tu takáto stránka Chordify a tu si dáš do vyhľadávania In the Summer, dobre, pustíš si. Tu ti ukazuje záchodu D minor, potom ide do C a tu ti ukazuje aj noty, ktoré sú tam vymačknuté zrovna, na ktorých sa hrá. Hej. Takže tu z tohto ty môžeš odkúkať breakdown, aké má akordové postupy a drop. To ťa zaujíma. Takže sme v D minor. Tam aj. Tak. Takže akordy tu. Tak, čo sa týka ešte ako preniesť tieto akordy do Abletonu. Ja mám dobrý plugin na to, vám ukážem, vlastne Scaler. To je taký na akordy proste plugin, jednoduchý, plne funkčný, raz zaplatíš a máš pokoj, žiadne mesačné poplatky. Takže príklad, ja tu mám nejaký vokál. Hej, takže tu si dáš to A minor. Takže toto máš všetky akordy, ktoré sú v tej danej tónine A minor. Pardon, oprava, tam sme v Ice. Takže toto všetko zmažem. Sme v Ice, hej, tuto je.
Takže toto dáme preč a dáme tam ice. Tak, chytíš to drag a potiahneš tie akordy sem a on ti ich prenesie. Takže si v tej tónine vokálovej. Hej. Tak, takže ty keby chceš sa dostať do týchto akordov, tak si ich napíš niekde, si ich daj na bok a vlastne si ich tuto vlastne navolíš cez tento scaler. Si ich tam dáš. Tu si dáš stupnicu, scales a povkladaš si akordy, ktoré tam si videl na tom Chordify a dragom si to potiahneš sem a tým pádom ty máš vyriešené už aj akordy. Takže toľko k scaleru, takto sa s tým pracuje a potom vlastne usadíš vokál. Keď chceš usadiť vokál do nahrávky, tak vlastne dáš si referenčný track originálny, tam vypozoruješ, kedy začína vokál a presne ho tam vložíš v tom momente, kedy je potreba. Takže scaler sme si ukázali, vokál, umiestniť vokál, takže tu máš originálnu nahrávku a vokál. A keď to pustíš, tak to musí hrať naraz, musí to sedieť. Takže tak, len si daj pozor, že navol si BPM pôvodnej nahrávky, aby sa ti to nerozhodilo, tie rýchlosti. Takže na 120 BPM prilož to k tomu a potom referenčnú nahrávku vypni. Hej. Referenčná nahrávka je originálny track, takže keď budeš robiť mix, tak si to porovnávaj s tým originálom, čo ti dali oni. Určite by som zainvestoval po tom, že si to daj namastrovať profesionálom. Buď túto majú profíci akoby službu na týchto stránkach, alebo kľudne aj ja sa ti môžem na to pozrieť, není problém. Ale určite mastering si daj spraviť poriadne. Bola by to škoda, keby ti to nehralo tak, jak má. Tak, určite buď aktívny na tých platformách, kde si dával svoj remix, píš feedbacky, počúvaj tie pesničky ich a fakt akoby získaš veľa nových kontaktov a vlastne ty keď dáš niekomu feedback, tak na 99% ten človek tebe dá tiež feedback. Hej, lajkuj a tak ďalej. Ukážeme si, ako funguje trebárs, teraz je hodne moderná táto platforma Virb a tu tiež som robil do súťaží nejaké tracky a vlastne tu funguje to na základe kreditov. Keď sa ty chceš prihlásiť do nejakej súťaže, tak musíš zaplatiť 25 kreditov. Tie kredity získavaš, buď si ich kúpiš, alebo keď sa ti nechce platiť, tak kredity dostávaš za to, že počúvaš muziku tých druhých. To znamená, pustíš si muziku a počúvaš to a ono ti to počíta a keď budeš počúvať 2 hodiny, tak ti dá proste kredity za to. Hej, že napríklad ja tu mám vlastne, keď sa pozriem na svoju ako tú peňaženku tých kreditov, tak za každý komentár máš 2 a keď si vypočuješ, tak máš pol kreditu. Hej, takže tým, že si aktívny, tak ti dávajú peniaze a teda kredity a tie kredity môžeš používať potom, keď sa zapojuješ do súťaží. Tak. Takže určite buď aktívny. Výborná vec na tomto portáli je, že ja tu mám takéto dva remixy som robil a tu ti píše Toolroom Records počul tvoj remix. Hej. Axton počul tvoj remix. Takže ti potvrdzujú, že si vypočuli, dokonca niekoľkokrát opakovane si to púšťali, takže to je dobré znamenie a hlavne ty máš istotu, že to niekto počul. Zažil som mini súťaž, nebudem konkretizovať, ale bolo to cez SoundCloud, že si posielal demo
a prešiel čas, vyhodnotenie, vyhrali to 4 a nejakí iní ľudia a ja som na SoundCloude videl, že to nikto nepustil ani. Hej, a to je proste šuplikánstvo a robia to väčšinou malé labeliky, ktorým odkazujem, že takto si iba poškodíte vlastné meno. Keď robíte súťaž, tak si vyčlente zdroje, aby ste si aspoň tých 250 trackov vedeli pustiť a aby vlastne ste mali na to čas a zdroje, aby ste to vedeli spraviť poriadne, inak si iba uškodíte. Tak, po termíne oni vyhlasujú víťazov, hej, tam máš také počítadlo, hej, 2. februára proste nazdieľaj to, potom keď vyhráš, nazdieľaj to, ľudia to majú radi a proste ťa podporia určite, lebo je to fakt jasná správa, proste vyhral si, presadil sa v konkurencii, takže super. Väčšinou to vyhodnotenie je takto, hej, že vlastne winners napíšu kto 3, hej, tuto trebárs, keď som toto vyhral, tak vlastne tu máš, že máš ročné kredity, hej, sample pack a neviem čo všetko možné, proste boli ceny a vlastne community, čo znamená, že to vlastne vyhodnotili celá komunita, najviac lajkov a najviac komentov a prehratí bol môj track, takže porota nemala vplyv na to, ale vlastne tí ľudia to odhlasovali, že som to vyhral. Takže určite takto na stránky si to hoď. A cesta je cieľ. Na začiatku som hovoril, súťaž remixová není o tých cenách. To není proste šport alebo niečo vyhrať. Proste muzika není na to primárne určená, ale tieto súťaže ťa môžu motivovať k ďalšej práci a najväčšia pridaná hodnota je tvoje zlepšovania. Ešte jednu vec, takže to takto pekne pomalých schodíkov hore. Príklad, áno, ja som vyhral 2 súťaže minulý rok, ale nikde sa nehovorí, že som prehral 20 krát. Že vždycky z 10 súťaží jedna klapne. Takže není to o tom, že teraz budem dávať a všetko budem vyhrávať jedno za druhým a je to skôr o tom, keď prehráš, nevzdať to. A 9 krát som prehral a raz som vyhral, tak proste skôr si myslím, že to o tom, ako človek príjme tú prehru a ako ide ďalej, než o nejakých výhrách a peniazoch. Hej, takže najväčšia pridaná hodnota je zlepšenie tvojich zručností vo výrobe hudby a udržanie si motivácie, aby si išiel ďalej furt. Takže toľko k remixovým súťažám, dúfam, že vám to pomohlo, že budete úspešní, že vyhráte, že proste budete mať nejakú satisfakciu za tú drínu na muzike. Takže vám ďakujem za pozornosť, určite nezabudnite si zapnúť odbery a každý týždeň vydám jedno video o muzike, aby som vám pomohol, poradil, namotivoval a aby ste boli úspešní a trošku aby vás to aj bavilo tá muzika. Takže ďakujem za pozornosť, majte sa pekne, ahoj. Don't forget to subscribe to the Tomas Balazs YouTube channel.